Matúš 24:25 a Lukáš 17. Buďte pripravení aj vy. Matúš 24, verš 36. No o tom dni a o tej hodine nevie nik, ani nebeský anjeli, ani syn, iba otec. Lebo ako bolo za dní Noacha, tak bude aj pri príchode syna človeka. Ako totiž v dňoch pred potopou ľudia jedli a pili, ženili sa, vydávali až do toho dňa, keď Noach vošiel do korábu a nič nebadali, až prišla potopa a zmietla všetkých, tak bude aj pri príchode syna človeka. Vtedy budú dvaja na poli, jeden bude vzatý a druhý ponechaný. Dve ženy budú mlieť, na mlyne jedna bude vzatá a druhá ponechaná. Bedlite teda, lebo neviete, v ktorý deň príde váš Pán. Uvedomte si predsa, že keby hospodár vedel, o ktorej nočnej stráži príde zlodej, bedlil by a nedovolil by mu vlúpať sa do domu. Preto aj vy buďte pripravení, lebo Syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Kto je teda verný a múdry sluha, ktorého ustanovil Pán nad svojimi sluhami, aby im dával na čas pokrm? Blahoslavený sluha, ktorého Pán pri svojom príchode nájde tak robiť. Amen, hovorím vám, ustanoví ho nad celým svojim majetkom. Ale keby si zlý sluha povedal v duchu, môj Pán mešká, a začal by byť svojich spolusluhov, jesť a piť s opilcami, Pán toho sluhu príde v deň, keď to nečaká a v hodinu, o ktorej sa nenazdá. Rozsekne ho vo dvoje a určí mu údel s pokrytcami. Tam bude plač a škrípanie zubami. Matúš 25. Vtedy sa nebeské kráľovstvo bude podobať 10 pannám, ktoré si vzali lampy a vyšli v ústrety ženíchovi. 5 z nich bolo pochabých a 5 rozumných. Pochabé si vzali lampy, ale olej si so sebou nevzali. Rozumné si však vzali s lampami v nádobkách, ale aj olej. Keď ženích dlho neprichádzal, na všetky prišli driemotí a zaspali. O polnoci sa rozdahol krík: Hľa, ženích! Vidíte mu v ústrety. Vtedy sa zobudili všetky panny a pripravovali si lampy. Tu pochabé povedali rozumným: dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. No rozumné odpovedali: nie, aby jazda nebolo málo aj nám, aj vám. Choďte radšej k predajvačom a kúpte si. No kým išli kupovať olej, prišiel ženích a tie, čo boli pripravené, vošli s ním na svadbu a dvere sa zavreli. Napokon prišli aj ostatné panny a povedali: Páne, otvor nám. On im však odpovedal: Amen, hovorím vám, nepoznám vás. Bedlite teda, lebo neviete dňa ani hodiny. Lukáš 17. A učeníkom povedal: prídu dni, keď si budete žiadať vidieť jeden z dní syna človeka, ale neuvidíte. Vtedy vám povedia: hľa, tam je, hľa, tu je, ale vy nechoďte, nebežte za nimi. Lebo ako blesk, keď sa zablízka ožiari všetko od jedného konca pod nebom až po druhý, tak bude aj Syn človeka vo svoj deň. Ale najprv musí mnoho trpieť a byť zavrhnutý týmto pokolením. Ako bolo za dní Noachových, tak bude aj za dní človeka, syna človeka. Jedli, pili, ženili sa a vydávali až do dňa, keď Noach vošiel do korábu. Vtedy prišla potopa a všetkých zahubila. Podobne bolo za dní Lótových. Jedli, pili, kupovali, predávali, sadili, stávali. Deň, keď Lót vošiel zo Sodomy, Boh zoslal oheň a síru z neba a všetkých zahubil. Tak bude aj v deň, keď sa zjaví Syn človeka. Kto bude v ten deň na streche a svoje veci bude mať v dome, nech pre ne nevzostupuje. Ani ten, čo bude na poli, nech sa nevracia. Rozpomeňte sa na Lótovú ženu. Kto sa bude usilovať zachovať si život, stratí ho. Ale kto ho stratí, ten si ho zachová. Hovorím vám, v tú noc budú dvaja na jednej posteli, jeden bude vzatý a druhý ostane. Dve budú spolu mlieť, jedna bude vzatá a druhá ostane.
Dvaja muži budú na poli, jeden bude vzatý, druhý zostane. Opýtali sa ho, kde, Pane? On im povedal, kde bude telo, tam sa zhromaždia aj supy. Srdečný pozdrav všetkým zo Sieny z Canton Nuovo. Chceme tak ako keby ešte doplniť tú našu cestu Evangelium Marka aj niektorými staťami, takými veľmi dôležitými, ktoré nachádzame v Matúšovi aj v knihe, aj v Lukášovi, ktoré nám tak pomôžu tak doplniť túto tému, integrovať túto náročnú tému, ktorá je ťažká na pochopenie, takým všeobecnom zmysle slova. Ale keď študujeme a snažíme sa to tak pozorne čítať, dá nám to taký obraz, ktorý je taký jasnejší. To, čo Ježiš nám chcel povedať. Chcel by som pripomenúť všetkým, povedať, že taký ten pocit, ktorý máme venúť sa tejto téme, je, že také veľké pozvanie Ježišové sú také hlavne dva. Jedno je byť taký pozorný, sledovať znamenia, lebo on sa vráti a tento čas, táto éra skončí. Ďalšie pozvanie je nedovoliť, aby nás našiel nepripravené. Pretože taká téma bdenia a taká vnímavosť na znamenia, ako je to, že ako byť pripravený na návrat pána alebo kráľa, ktorý sa vráti, aby znovu uchopil vlastníctvo nad svojimi vecami. Je taká téma veľmi vzácna pánovi, ktorý popísal túto tému mnohými ilustráciami a podobenstvami, ktoré na konci kapitoly 24 Matúša nachádzajú taký dôležitý priestor. Čiže podobenstvo o vernom sluhovi alebo nevernom sluhovi, potom je podobenstvo o 10 pannách a tiež podobenstvo o talentoch. Toto potom uvádza ďalšiu takú ilustráciu takého popisu toho záverečného súdu. Tieto témy nenachádzame v Markovi. Lukáš ešte tak doplňa to, čo hovorí Ježiš. Takže robí takéto, pripomína tie časy, ktoré prídu, ktoré on sám Ježiš teda popísal, s tým časom, čo boli počas časoch Lóta. A od tohto vlastne chcem ako keby začať. Táto posledná udalosť. Ježiš v určitej situácii, v určitom chvíli hovorí, či už Matúšovi alebo v Lukášovi, že v posledných časoch sa udeje to, ako bolo za dní Lótových. A teda za dní Noécha a Luka teda pridáva aj za dní Lóta. Čo sa týka toho podobenstva čias Noácha, prečítame si z Matúša, že ako bolo za dní Noácha, tak bude aj pri príchode Syna človeka. Ako totiž v dňoch pred potopou ľudia jedli a pili, ženili sa, vydávali až do toho dňa, keď Noé vošiel do koraba. Ani nebadali, že až prišla potopa. Čiže tu je taká tá téma takého, že sme takí rozptýlení, také rozptýlenie, ako keby, že netýka sa veriacich, hovorí o ľuďoch tak všeobecne, ktorí si ani nevšimli, že čo sa deje okolo nich. Pretože Ježiš ako by predpokladá, že veriaci budú dávať pozor, budú vnímaví na tie znamenia, ktoré sa budú diať. Keďže život bude plynúť tak, ako keby bežne, čo robili? Jedli, píli, ako keby normálne. Žili svoje vzťahy, ženili sa, vydávali. A ľudia ani si nič nevšimli. To znamená, všetko to, čo sa im dialo, čo sa dialo vo svete, bez ohľadu na všetko, ten život ako keby napredoval, pokračoval určitým takým trendom pravidelným. A oni si vôbec nič nevšimli teda. Čiže v časoch Noácha, tí, ktorí ako keby zomreli kvôli tej potope, si nevšimli nič, čo sa dialo. Čo sa udialo? Dialo sa, že Boh hovoril určitému spravodlivému Noévovi, ktorý už začal dlho pripravať tú veľkú archu, do ktorej potom vošli tie zvieratá, ako keby po dvoch, a potom prišla tá potopa.
Zdá sa, ako by to porovnanie s časmi Noacha nás vedie k tomu, že nejedná sa len o také, ako keby, že niekto je rozptýlený, ale taký nezaujím o to, čo hovorí Boh. Čo tí, ktorí ho počúvajú, ako keby jasne manifestujú vo svojom živote. Ale tých druhých, ako by to nezaujíma. Čo sa teda udeje? Tá potopa príde a zoberie všetkých. Tak sa teda udeje keď aký syn človeka príde, udeje sa podobne. To znamená, bude situácia takéhoto druhu, ako pri potope. To znamená, on si zoberie všetkých tých, ktorí si nič nevšimli a ktorí nepatrili jemu. Teda budú vzatí. Tu urobí tie podobné, že dvaja sú na poli, jeden zostane a druhého zoberie. Čiže ak si zoberieme tieto prirovnania, ktoré Ježiš robil, zdá sa, že tí, ktorí odídu, neodchádzajú, aby sa stretli s Pánom, ale sú vzatí, pretože je to ich súd nad nimi. Lebo ako tu hovorí, že tí, ktorí sú vzatí, sú tí, ktorí zomrú v dôsledku toho súdu, ktorý Boh koná. Lukáš, Evangeliu, kapitole 17, od veršov 27 ďalej, hovorí podobné, rovnaké veci s tým Noechom, potom ešte pridáva, podobne bolo za dní Lótových. Jedli, pili, kupovali, predávali, sadili, stavali. Čiže aj tu je také, ako keby bežný život ide ďalej. Že ľudia ako keby ani nedokázali si všimnúť dôležité veci. Ale v deň, keď Lót vyšiel zo Sodomy, Boh zoslal oheň a síru z neba a všetkých zahubil. Tu je taký prvok ešte navyše. To znamená, že tu je ten... Tam Noé vošiel do archy a tu Lót vyšiel z toho miesta zatratenia. Ako spravodlivý Lót so svojou rodinou vyšiel z tej Sodomy, Boh uskutoční svoj súd a zničí všetkých tých, ktorí tam zostali. Hovorí, že rovnako sa udeje v ňom Syna človeka, keď sa zjaví. Aj tu teda, tu naopak sa zdá, že tí, ktorí výjdu z tej situácie, z toho sveta, zlého sveta, sú tí, ktorí sú zachránení. Zomrú tí, ktorí zostali. Čiže vidíme, sú to dve situácie dôležité. Ale dôležité teda je to, čo hovorí Pán. To znamená, že Boh hovorí, ukazuje, zjavuje. Ľudia ako by si nič nevšimnú a keď niekto to vôbec neočakáva, prichádza ten záverečný moment. Samozrejme, že tí, ktorí patria jemu, čiže tí spravodliví ako Lót, vedia, že keď je ten moment zanechať alebo to, čo robia. Verš 31, kapitole 17 podľa Lukáša hovorí, že kto bude v ten deň na streche a svoje veci bude mať v dome, nejde ich zobrať. A hovorí, že nevracajte sa. Čiže rozpomente sa na Lótovú ženu. A verši 33 v tejto Evangeliu Lukáša je veľmi zaujímavé, lebo hovorí, kto sa bude usilovať zachrániť si život, stratí ho. Ale kto ho stratí, ten si ho zachová. Toto je taká veta, ktorú Ješua povedal aj mnohokrát, inokedy, vo všetkých troch evanjeliách. Citujem Matúša 16:25, Marek 8:35 a Lukáš 9:24, kde počas svojho vyučovania hovorí, že ohlasoval, že kto si chce zachrániť svoj život, že ho stráti. Ale že keď ty ho strátiš, ale že keď si ho chceš zachovať, máš ho strátiť pre Mesiáša. To hovorí to isté. To znamená, že tie varovania, ktoré on dával počas tých udalostí, počas služby, boli možno sa vzťahovali práve na tie posledné časy. A tiež tí, ktorí nežili tie posledné časy, aby si vybrali, že chcú žiť podľa Ducha Svätého alebo podľa tela. Čiže to sú tá téma taká všeobecnejšia, ktorú poznáme ohľadom týchto vecí. Čiže budú to časy, ktorých príde súd ohľadom mnohým ľuďom, ale tí spravodliví, ktorých Boh varoval a ktorí ho počúvali
a dodržia tie jeho inštrukcie, budú vedieť, čo majú robiť a budú zachránení. Čiže toto je taká tá téma týchto prirovnaní, ktoré Ježiš robí. Keď sa potom vrátime Matúšovi 24, vo verši 42 hovorí: bedlite teda, lebo neviete, v ktorý deň príde váš Pán. Myslím, že toto slovo bedlite v týchto kapitoloch 24 Matúša, 13 Marka, 21, 17 Lukáša, je slovo, ktoré bolo veľmi často používané Pánom, čiže to je také dôležité pozvanie. Povedal by som, že bez ohľadu na detaily, ohľadom udalosti, ktoré sú dôležité samozrejme same o sebe, nech v našom srdci hlavne zaznieva takéto pozvanie k takej vnímavosti na to, čo sa nám deje okolo, na Ježišove inštrukcie. Lebo my sme inštruovaní našim Pánom, aby sme vedeli, čo robiť, keď je ten čas ísť kam. On nám dáva určite tie inštrukcie, už to povedal, že keď bude takáto ohavnosť pustošenia v tom svetom mieste, utečte. Rovnako, keď my počúvame jeho inštrukcie, ktoré dal Evangeliu podľa Lukáša v kapitole 21 ohľadom zničenia chrámu v roku 70, mesiánsky Hebreji tých čias sa dokázali zachrániť, kým tí ostatní boli zabití, tí, ktorí zostali v Jeruzaleme. Lebo tí, ktorí poznali Ježiša ako Mesiáša, keďže si pamätali jeho varovania, keď videli, že sa to deje, že je obklúčená Rimanmi, pochopili, že prišiel čas, kedy majú utiecť. A keď utiekli, zachránili si svoje životy. Tak nám to hovoria o tom dejiny. Ohľadom tých udalostí. Pokračuje tiež takým malým podobenstvom, že keby Pán ho vedel, že ak že odíde Pán, že dá ako keby, že máme bedliť nad jeho domom, čiže nás varuje aj v takým dome, také podobenstvo hovorí nám možno o našej rodine a o tom hovorí sa to nám kontext. To znamená, že tie veci, ktoré som vám zveril a život, ktorý som vám zveril a city, bdejte. Preto aj vy buďte pripravení, ako je verš 44, alebo Syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Komu toto hovorí? Hovorí svojim učeníkom. Hovorí, aj vy buďte pripravení. Čiže nie je to otázka, ale pri to hovorí. A tu začína potom ďalšie podobenstvo vo verši 45. Hovorí, kto je teda verný a múdry sluha, ktorého ustanovil Pán nad svojimi sluhami. To znamená, má robiť ako takého supervízora týmito sluhmi Pána. Im dal na čas pokrm. Pokrm, tu je duchovné jedlo, myslím sa týmto. Pretože hovorí o dome toho Pána, o jeho sluhoch. To znamená o tých, ktorí sa starali o dom kráľa. Čiže jednoznačne hovorí o vodcom, takým tým, ktorí sú zodpovední za tie mesiánske komunity, za cirkev, ktorí majú úlohu bedliť nad tými ostatnými, ako keby starať sa o nich. Tí ostatní verní, ktorým boli zverení, udržať ich tak, aby udržali si vieru a boli pripravení v takom tom očakávaní, že Mesiáš sa vráti. Čiže hovorí tu vlastne o ľuďoch, ktorí sú zodpovední za tú mesiánsku komunitu a hovorí, že tento, ktorý je zodpovedný za tých ostatných, má teda úlohu dať im slovo, aby mohli zostať aj oni verní až do návratu. Čiže má dôležitú úlohu. Ak Pán sa vráti a zistí, že toto naozaj on robí, blahoslavený on. Ale ak ho robiť niečo, a ho nájde robiť niečo iné, hovorí verš 48. Ak teda si v srdci tento povie, že Pán mešká a začne si byť svojich spolusluhov namiesto toho, aby sa o nich staral.
To znamená ubližovať im a podobne, správ sa k ním zle, alebo že mu chýba to, čo potrebujú, naopak produkuje v nich aj také situácie horšie. Navyše, nie len to, že sa takto správa, ale voči týmto spolúsluhom, ale že je a pije s opilcami. Čo toto znamená? Že prakticky namiesto toho, aby sa staral o tie ovce, ktoré Pán mu zveril, ako keby plytvá, minie tie veci vo svete a žijúc podľa tela, že o takéhoto človeka sa jedná, je dobre si všimnúť, že tento sluha, ktorý bol zlý, vo svojom srdci si hovorí, že Pán mešká, čiže on vedel, že on sa má vrátiť. Ale neočakáva teda. Čiže toto meškanie bolo pre neho dôvodom, že keďže on mešká, tak ja si môžem dovoliť ako keby robiť toto, však nevidí ma. Čiže situácia je takáto. Taká tá zloba je daná aj tým faktom, že on vedel, že Pán sa má vrátiť, čiže nemal ako neistotu ohľadom toho, ale videl len, že ako keby si bol neistý toho, že kedy, nie že či. A čo sa udeje potom? Pán, ktorý nájde tohto sluhu, ho potrestá veľmi tvrdo a určí mu údel s pokrytcami. A tam bude pláč a škripanie zomy. Také veľké podobenstvo tohto podobenstva tých dvoch, ktoré nasledujú za nimi. Práve toto. Keďže Ješua keď sa Ježiš vráti, ako sme si prečítali, že on zhromaždí svojich za zvuku tej polnice, tu chronologicky do tohto všetkého, tieto podobenstva nie je ľahké ako by zapasovať v tom zmysle, že kam patria. Lebo ak sa jedná o takú interpretáciu postavenú na tej doktríne o vytrhnutí, ktoré je pred súžením, vtedy sme v takomto prípade, kedy títo veriaci sú vzatí a keďže títo boli nájdení, takéto zostanú počas toho obdobia veľkého súženia, kde je pláč a škrípanie zubami. Čo to zodpovedá tomu období. Čo to je taký ten druh toho trestu dočasného. Lebo nie je o tom, že by oni prišli o spásu, ale prejdú tým obdobím takého súženia. Namiesto toho, aby mohli ísť na baránkovú svadbu. Ak teda nasledujeme princíp tak doktrinálny, ktorý je posttribulacionistický, tedy to plač a skrípanie zubov, nie je to súženie na zemi, takéto dočasné trápenie, ale mohlo by to znamenať podľa niektorých, ktorí to takto interpretovali, znamená to tak, ako že prídu o svoju spásu dokonca. Ako keby také vylúčenie zo spásy. Rád tak, ako keby chcem ešte dať dopovedať aj tretiu pozíciu niektorých, ktorí si nekladú takúto tento problém vo vzťahu, čo sa týka spásy a vytrhnutia, pretože hovoria, že Matúš dôraz dáva na kráľovstvo. To znamená, jeho fokus je na že kto vojde a kto nevojde do kráľovstva toho tisícročného. Takže takéto, že nevojsť do kráľovstva znamená takéto byť vylúčený z toho kráľovstva. Keď vstúpiť znamená tá odmena pre tých, ktorí boli verní podľa tejto tretej interpretácie. Ježiš tu hovorí k veriacim, ale to je fakt. To sú tí, ktorí sú zodpovední za veriacich. Že hovorí o ľuďoch, ktorým on zveril takéto najvzácnejšie, čo mal. To znamená svojich učeníkov. A tento sluha ich ako keby zneužíva. Ale aj tu zneužíva aj trpezlivosť svojho pána. Povedal by som, že nám stačí ako keby môcť pochopiť, že téma je vždy taká tá ohľadom toho bdenia. To znamená že aj tí, ktorí sú v tej pozícii zodpovednosti, čo sa týka cirkvi a mesiánskych komunít, nie sú ako keby vylúčení z toho, že bdieť
k čomu on pozýva. Pretože on, keď sa vráti, mohlo by sa stať, že niekoho z nich nájde v takýchto situácií. Čiže viac než starostiť sa teraz, aspoň myslím, že by bolo dobre takto urobiť, že ako keby zaradiť tieto podobenstva do tých doktrinálnych vecí, je pre mňa, zdá sa, také dôležitejšie znovu pripomenúť tú tému bedlenia, ako keby takéto, čo je také najdôležitejšie v týchto veršoch aj v tých ostatných. Akokoľvek, myslím, že som vám tak predložil ten problém a zbudil vo vás taký ten záujem, aj zvedavosť. Hľadať tak, akoby študovať si možno, aby dať si to tak do kontextu. Tieto podobenstva, o ktorých hovoríme. Podobenstvo o 10 pannách je tiež veľmi zaujímavá, pretože nám stavia pred tú skupinu, tam predstavuje nám tieto skupinu tých panien. Čiže vždy hovoríme ešte o veriacich. Čiže tu nehovoríme o tých, ktorí len jedli, pili a nič nevšimli, ale hovorí o veriacich, ktorí si zobrali tieto lampy a išli ústretí ženíchovi. Toto je potrebné dať do toho, vysvetliť hebrejskú svadbu, kde tieto panny v očakávaní ženícha potrebovali držať ako mať tieto lampy zažaté, bolo niečo, čo museli robiť, lebo keď sa ženích vrátil v noci, tak tie lampy akoby indikovali, že nevesta ho čaká, že mal vedieť aj podľa toho, že kam má ísť nevestu zobrať. A táto zažatá lampa, keď on prišiel, aby si zobral nevestu, tieto lampy slúžili aj neveste, aby mohla nasledovať ženicha a prísť až do domu otca ženichovho. Lebo v noci boli potrebné teda lampy. Čiže toto sú témy, ktoré táto podobenstvo tak pripomína. Hovorí, že 5 z nich bolo takých rozumných a 5 hlúpych. A tie hlúpe nezobrali so sebou olej. V takomto jazyku tohto podobenstva sa zdá tak spoločne rozpoznávané, že lampa reprezentuje človeka alebo ducha človeka a olej, ktorý vlastne ako keby drží zapálený ten oheň, znamená Duch Svätý alebo Božie slovo, ako niektorí vykladajú. Keď si aj zoberieme žalm, ktorý hovorí, že svetlo pre moje kroky je tvoje slovo, je žiari na moju cestu. Slovo teda je tá lampa, ktorá produkuje svetlo Ducha Svätého. Čiže sú to také symbolizmy, ktoré nám pripomínajú všetky taký ten fakt, že títo ľudia, ktorí čakali ženícha, potrebujú počas toho období čakania, a keď ženích už príde, mať so sebou jednak Božie slovo a aj také pomazanie Ducha Svätého, ktoré je potrebné na to, aby ho mohli nasledovať do tej svadobnej sály. Hovorí o svadbe baránkov, o tom stretnutí medzi veriacimi a Pánom v oblakoch. Ako nám hovorí list Solúnčanom. A pripomínam opäť, je dôležité to poznať, takéto pozadie tej hebrejskej svadby, čo na to veľmi sedí. Po verši 5, kapitole 25, hovorí, keďže ženích dlho neprichádzal, na všetky prišli driemoty a zaspali. Niektorí hovoria, že počas toho dlhého čakania na ženicha toto, že zaspať, znamenalo, že buď ochorieť, a že zaspali, znamená, že zomreli. Takéto, že spať v biblickom jazyku je pripomenované smrť. Čo to znamená? Že ten čas, kedy Pán ešte sa nevrátil, veriaci mnohí ochoreli aj zomreli. Niektorí vidia aj tento druh interpretácie. O polnoci sa rozhol krik, hľa ženích. Hovorí teda o svadbe, čiže aj pripodobne, teda porovnanie s knihou Zjavenia tiež veľmi podobné. A teda vtedy tie panny sa zobudili a pripravili si lámpe, že tu tie, ktoré boli tie pochabé,
si uvedomili, že lampy im hasnú, že nemali olej. Prečo? Lebo si ho nezobrali so sebou do zásoby, ktoré tie múdre naopak mali. A tie múdre im ako keby odmietli, že dať aj týmto pochabým, lebo by povedali, že nebude stačiť nám ani vám, a poslali k predavačom. Ďalšia taká malý náznak alebo možná interpretácia alebo konštatácia, to znamená získať alebo kúpiť olej Ducha Svätého. Nemôžeme si kúpiť, ale dať mu všetok priestor možný v nás, má svoju cenu. Ako nám pripomenul predtým Ješua, kto chce zachrániť vlastný život, nech ho stráti. Čiže je to veľmi také špecifické, také tieto múdre panny povedali, choďte si kúpiť, lebo oni evidentne zaplatili tú cenu za ten olej, ktorý mali. Ale počas toho, ako teda išli kúpiť, už prišiel ženích, čiže nebol čas. Čiže bude moment, kedy už nebude viac priestor si to ako keby zabezpečiť takúto plnosť Ducha Svätého. Nie, že by sme si ho mohli, ja neviem, nejak získať, ale môžeme mu len jedine vytvoriť priestor v nás. Čiže tu sa zdá, že to je otázka takého života, viac či menej, takého, že sa zriekneme sa taký život viac či menej podľa tela tých rôznych osôb, ktoré tu sú v tomto spomenuté. A potom prichádza ženích a tí, ktorí boli pripravené, vojdu s nimi do tej sály. A neskôr prišli aj tí ostatné a hovoria, Pane, otvor nám. Ale on im povedal, nepoznám vás. Také toto, že nepoznám vás, má, ako som si prečítal, kto na toto upozorňoval, má špecifický význam, pretože není to v takom, že nepoznám vás osobne, ale znamená to, ako keby nesúhlasím, neodobrujem to meškanie a neodobrujem to, ako ste fungovali. Čiže je to ako keby taký nesúhlas. Nie, že niečo vás nepoznám ale nesúhlasím s tým, ako ste žili. Čiže jednak už kvôli meškaniu a jednak to, že ste nemali to, čo Pán vyžadoval, aby sme mali na vstup do tej svadobnej sály. To znamená, vyžadoval takú dvojitú porciu toho oleja, ak ho prirovnávame s Duchom Svätým, znamená to takú plnosť Ducha Svätého, byť naplnený ním a dvojitá porcia, až ako keby, zdá sa, ako keby tie múdre panny boli tie ženy, ktoré počas toho čakania si zabezpečili to, že zaplatili tú cenu, že boli naplnené Duchom Svätým a že mali život duchovne naplnený a taký pripravený na to mať účasť na tej svadobnej hostine. Tie ostatné sa zdá, že ako by sa tak uspokojili s tým minimum oleja, ktoré bol potrebný na udržanie toho len takého v tom čakania, bez toho, aby mali tu zásoby. Zdá sa, ako keby to bolo také náboženské, hovorí o takej určitej náboženskosti, alebo ako viackrát mi prišlo na mysel, takí tí náboženskí, ktorí hovoria, sú kresťania a ktorí sa uspokoja s tým nevyhnutným minimum, len ako keby len to, čo tak nevyhnutné, to máličko, že to stačí na tú chvíľu, ale že nejaká námaha naviac nie je potrebná, na čo však. Zdá sa mi, že akoby hovorí o tomto type ľudí. Ale ide o to, že keď oni predstúpia pred Pána, on povie, že ja neodobrujem to, ako ste žili. Ale naopak Pán tak potvrdzuje tých, ktorí sú plní Ducha Svätého, ktorí majú takú hojnosť, až tak pretekajú. Chcem tak zdôrazniť tú takú dôležitosť takého života zasveteného nebeskému kráľovstvu. Taký podiel, mať účasť aktívny pre šírenie samotného kráľovstva. Začnúť od krstu v Duchu Svetom a ďalej, ktorý mnohokrát je ako keby zanedbávané v životoch veriacich kresťanov.
A uzatvára týmto kráľom vo verši 13, kapitole Ježiš opäť hovorí, bedlite teda, lebo neviete dňa ani hodiny. Čiže bez ohľadu na akékoľvek tie symbológiu alebo detaily, ktoré Pán dáva, tak či tak, nehovorili sme do detail kvôli čo, ale aby sme si dali taký všeobecný vhľad. Čiže záver, ako hovoríme my, to ponaučenie z toho príbehu je bdejte, lebo neviete ani dňa, ani hodín. Ak ste sa vy uspokojili s niečkým máličkom, dúvať, že tak vystačíte s tým, možno, že to nie je postačujúce. Moje pozvanie pre nás všetkých, ktorí sme tu, aj tí, ktorí počúvajú, je tak bdieť, aj v tomto zmysle slova. Starať sa, ako by o tú úlohu, ktorú Pán nám zveril, aj za to, čo nám On dáva, za ľudí, ktorí máme nám zveruje, aby sme mohli dávať slovo a aby sme aj my mohli byť naplní Duchom Svätým a zriekať sa vlastného života, aby sme si mohli svoj život zachovať, zachrániť, tak ako nám pripomína v tomto Evanjeliu podľa Lukáša, že pozvánka takému učeníctvu a životu podľa Ducha Svätého, plný ducha. Pre niektorých sa zdá, že to je nejaká cena príliš vysoká, ale je to na nás. Čiže srdečný pozdrav z kantonu Lvovo.